Tam je kačička a tu sú labute. Pozri, labute, poďte sem. Vidíš? Tu sú. A tam je Havko. Tam je Havko. Vidíš, má oteplovačka, aby mu nebolo zima. Vidíš, má vyložené nôžky. Mačko, vymeňme sa? Dobre. Aspoň na chvíľku. Pozri, a sa naháňajú. A to je veľká labuťka. Pozri. Nemôžeme ísť za kačičkami. Pozri, kačičky, sú tu aj labuťky pri tebe.